Jakub, ahoj. Ahoj Marco, zdravím ťa. Tak o pár dní tu máme Halloween. Určite. Ten americký sviatok, ktorý prenikol aj k nám a budeme potrebovať nejaké tekvice. A máme ich. Máme aj tekvice, máme ostatnú zeleninu. Áno. A dnes sa nachádzame u nás na pôde SPU, Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre, konkrétne v Demošteknej záhrade. Máme jeseň, máme obdobie toho zberu, kedy už gro tej zeleniny sa zberá, prípadne niektorá je už pozberaná, tie skoršie druhy, ale tie neskôr druhy určené na uskladnenie, prípadne nie na nejaké spracovanie sa momentálne teraz zberajú, čiže ten koniec októbra, november je taká tá posledná možnosť pozberať tie plody a samozrejme ich aj adekvátne uskladniť v nejakej pivničke. Dobre, začneme tými tekvicami. Väčšina z tých odrôd, či už sú to muškatové tekvice, ktoré sú určené na pečenie, či už sú to určené na nejaké spracovanie, na nejaké semiačka, lisovanie, alebo ako napríklad tieto na nejaké účely dekoratívne. Dekoratívne, hej. Čiže vyrezávanie. Ako viem, že je zrelá? Pobúcham? Aj pobúchať môžeš, ale úplne najjednoduchší spôsob je, keď sa pozrieš na túto stopku, tak tá musí byť hnedá. Čiže dozretá, tak to môžeme pozberať bez problémov. Keď bola zelená, tak vieme, že tá rastlinka stále do toho plodu pumpuje energiu. Dobre, ako skladovať? Skladovať úplne jednoducho. Ideálne sú nie úplne vlhké pivnice, lebo sú druhy zelenín, ktoré nie je vhodné skladovať v úplne vlhkých podmienkach. Čiže v prípade tekvíc je ideálne, ak tá teplota je okolo 10 stupňov a čo sa týka vlhkosti, izbová vlhkosť, čiže nejaké 70% vlhkosti. Dobre, do nejakej debničky? Keď si spomínaš, že sme zberali jablka, tak aj v tom prípade nie je dobré, aby sa tie plody dotýkali. Práve kvôli tomu, že v prípade, ak by ten plod bol nejak poškodený, prípadne nejak nahnitý, by mohol kontaminovať tie ostatné a to hubové ochorenie by sa mohlo ďalej šíriť. Nie je vhodné, aby boli položené na pôde. Čiže ono je optimálne, aby boli na nejakej doske, prípadne nejakom rošte položené. Samozrejme stopkou hore. Stopkou hore a tú stopku si môžeme my zakrátiť. Ideálne je, ak tú stopku tam ako keby čiastočne necháme, lebo my, ak by sme ho odstránili, tak by mohol byť zvýšený výpar. Ten plod by sa nám mohol vysušovať a následne aj poškodiť. Taktiež, keby to odstránime, tak je to vstupná brána pre tie patogény a nejaké sekundárne hniloby. Taktiež ten plod musí byť úplne nepoškodený, čiže ako keby zdravý, čistý. Ak tam máme zem, odstránime a necháme na slnku 1-2 hodinky, aby tá zem sa zasušila. A takisto, ak zberáme, naozaj príde tá jeseň veľmi skoro a ten plod nie je dozretý, že ešte je stále tá stopka zelená, tak ju môžeme odstrihnúť a nechať na slnku zasušiť. Ako keby aj takto trošku to urýchliť, to pozberové dozrievanie. Jakub, ako dlho môžeme tekvice skladovať? V prípade ideálnych podmienok aj niekoľko mesiacov. Dokonca ja som stretol už aj s tým, že muškatové tekvice, ktoré sú určené na spracovanie, na pečenie, tak sa skladovali aj 8-9 mesiacov. Čiže je to individuálne, záleží od tých podmienok. Dobre, poďme preč od tekvíc. Aká koreňová zelenina sa teraz zberá? Napríklad mrkva, petržlen, môžeme ísť k nemu. Dobre, toto je mrkvička, takže začneme ňou, hej? Určite. Áno. Vidíš, tá pôda naozaj extrémne ťažká, dúfam, že nezlomíme rýl. V prvom rade, čo musíme spraviť, tak je odstrániť zem, podobne ako v prípade tých tekvíc, takže môžeš pracovať na tom. Očistíme takto mechanicky, alebo aj vodou, alebo nejak inak? Nemusíme vodou, stačí takto mechanicky, ak ich očistíme. Necháme ich pár hodín na slnečku, aby aj tá zvyšná zem, ktorá je stále ešte vlhká, aby sa vysušila, aby prípadne odpadla. Ale hlavnú vec, ktorú potrebujeme my v tomto prípade spraviť, si pomôžeme nožnicami. Odstrániť vňať. Presne tak. Lebo tá vňať, ak by sme ju tam ponechali... Ja to skúsim ručne. Skús. Ale neodstránil si ju celú. Je dôležité to odstrániť? Určite áno. Rastlinka sa zbavuje vody cez túto vňať, tak je potrebné ju naozaj odstrániť kvôli tomu, aby sme my eliminovali ten výpar. Lebo aby sme to nespravili, v priebehu pár týždňov by bola tá mrkva taká gumovitá a nebola by vhodná na ten konzum. Tak, a už ju treba len uskladniť, hej? Áno, máme viacero možností, ako ju uskladniť. Áno. Tak je vhodné ju uskladniť na miesto, kde je vyššia vlhkosť, nad 80% v tej pivnici. A mnohí záhradkári dokonca mrkvu, petržlen a tieto koreňové zeleniny dávajú ich do piesku pri pivnici, ktorý sem tam povlhčia, aby tá mrkva bola stále svieža, stále mala tam tú vlhkosť. Tak, mrkvu máme. Čo petržlen? Tam to bude asi podobné, nie? Podobné, ak nie úplne totožné, s tým, že tam samozrejme tú vňať môžeme nejak spracovať. To určite. Ale skladovanie je to isté, totožné. Hej, Jakub, tak na záver hlubová zelenina, máme tu kaleráp po nitránsky. Kareláp. Kareláp. Dobre, kareláp. Je pekný, krásny, môžeme ho teda zberať. Áno, môžeme ho zberať, ale v prvom rade potrebujeme ho vybrať z tej zeme. Buď to môžeme odstrihnúť, prípadne odkopať. Sú rôzne možnosti, niektorí tam vytrhnú. Je dôležité, aby sme to takto s koreňom vytiahli? Nie je dôležité, aj tak túto podzemnú časť budeme odstraňovať tento hlubík. Hej. Samozrejme dáme preč alebo odstraníme aj všetky listy. Áno, tie sa dajú využiť alebo už nie? Môže pre zvieratka,
ale na naše účely asi Už nie. nie. Čiže takto pekne ho ostriháme. Áno. Odstránime Jakub, čo s uskladnením? Do debničky ako mrkvu? podobne. Nechať najskôr niekoľko hodín zasúšiť tieto rezné rany, aby sa tam nevytvorila nejaká pleseň, nejaká sekundárna hniloba a uskladniť do bedničky podobne ako mrkvu. Ďakujem. Aj na budúce.